zemiakové placky na myšlenský spôsob. budeme potrebovať zemiačik, cibuľa, citrónen, cesnačik, majorán, petržlenová vňať sušená, kmín alebo rastca mletá, slaninka, pepr sádlo, smotana kyslá, pažitka, gouda, hladká múka, vejce. Vyšrte zemiakov nastruháme na hrubo a štvrťku na jemno, poved o tom. Očistíme cibulu, použi čo máš. Načistíme cesnačik. Nastruhaj do toho aj cesnak. Kurva. Oravská slaninka. Slaninku si pekne stopíme do zlatista. Korene sol, aby nám zemiaky pustili vodu, ktorú dáme potom preč. Zemiačky sme prefoliovali, aby nám neočerneli. Cibulu krajajeme. Tu člonček. Slaninka chytá troška hnedú farbu, tak tam pridáme zároveň aj cibulku. Pridáme korenie. Gouda. S cesnakom. Vyťahuj ten korenorez. Citronček. Korenie. Troška soli. Smotanu. Tanu. Do vyžmýchaných zemiakov pridáme vajíčka. Sol. Korenie. Petržlenová vňať. Ďalej pridáme marián. Zmes cibulky a slaninky pridáme do zmesi zemiačikov, vajíčok, aby linok troška pivka nikde neuškodí. Drtený kmín. Zmes zemiačikov, slaninky a cibulky pridáme na našu rozžarenú pánev. Myšlenské placočky s našim dipikom